Ja, Peter, beriem si teba, Dagmar, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Môžeme zatlieskať novom manželom. Môžeme sa dovoľskať, ne? Buďme si škodcami navzájom, milujme sa, ako miluje Boh, aby sme sa neminuli cieľom. A ten cieľ je baránková svadobná hostina. Od Genesis po Apokalypsu je to všetko zamerané na to, že Boh ťa miluje, Boh nás miluje a prišiel si pre nás. A k tomu dospejete aj cez svoj manželský život, tak ja verím, že sa tam stretneme. Skúste to, nech tam v nebi nie som sám. Amen.